Pietným aktom a kladením vencov si 75. výročie Slovenského národného povstania v sobotu 17. augusta pripomenuli v Sklabini zástupcovia Ministerstva kultúry a Ministerstva práce sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky, starostovia turčianskych obcí, zástupcovia mesta Martin a Vrútky, príslušníci Slovenských ozbrojených síl Slovenskej republiky, členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, priami účastníci Slovenského národného povstania a ich potomkovia i ďalší pozvaní hostia. Na pietnom akte znela na počesť padlých, ktorých v ozbrojenom vystúpení hnala najmä túžba po slobode a demokracii, ruská, česká, francúzska a slovenská hymna. Je mi veľkou cťou, že si dnes v Sklabini môžem s vami pripomenúť význam a posolstvo Slovenského národného povstania a uctiť si pamiatku tisícok statočných ľudí, ktorí bojovali a umreli za našu vlasť. Ozbrojené povstanie sa stalo národným v momente, keď rozkaz veliteľa vojenského ústredia podplukovníka Goliana na braný odpor armády proti okupantom splínul spoločne s regionálnym ilegálnym hnutím podporom partizánskych jednotiek a podporou obyvateľstva. 60 tisíc povstaleckých vojakov a viac ako 16 tisíc partizánov a medzi nimi 10 tisíc partizánov z 34 národov a národností dal mu medzinárodný význam a Karpatsko-Dukľanská operácia vojenskú podporu. Na regionálnych oslavách sa pripomínali augustové udalosti spred 75 rokov. 21. augusta 1944 bola v obci Sklabinia symbolicky obnovená Československá republika. Sklabinia sa zároveň stala prvou oslobodenou obcou. V rámci oslav bola vyvesená na dome Samčikovcov československá zástava, ktorá na tomto dome visela presne pred 75 rokmi. Pozornosť sa v programe upriamovala aj na ďalšie historické udalosti, s ktorými je obec Sklabinia úzko spätá. Máme pripravený naozaj veľmi bohatý kultúrny program. Začíname o 13. hodine so skokom chlapcov z 5. pluku špeciálneho učenia zo Žiliny, ktorý vlastne zo skok už bude symbolizovať tie udalosti, ktoré sa tu vlastne stali, keď nad Sklabinou zoskočili veliteľia alebo zakladatelia partizanských skupín Ušiak s Murzinom. Čiže vlastne aj ten zoskok už predstavuje určitú symboliku. Do programu oslav boli zaradené aj ukážky z bojov. Pálila sa aj partizánska vatra a znieli partizánske piesne. Regionálne oslavy v Sklabini vyzdvihli udalosti, ktoré sa udiali v Turci a patria medzi historické kapitoly novodobých dejín Slovenska. Vlastne nemám žiadne pochybnosti o tom, že tak, ako sme sa tu stretli pri príležitosti 75. výročia Slovenského národného povstania, sa ďalšie generácie normálnych ľudí budú opäť stretávať a pripomínať si toto významné výročie. A všetkým, ktorí v Slovenskom národnom povstaní padli, všetkým, ktorí v ňom bojovali, zo strany mojej a ďalších generácií patrí nekonečná vďaka.